Čau, v ďalšom videu tretí diel Minecraft, ktorý som buchol do stolu. Tretí diel Minecraft, takže tuto mám moje dva svety, jediné dva svety. Takže nehrávam survival teraz, takže hrávam survival. Hrávam survival tak, mám to, že proste, ja mám rád survival, tak vám to mám povedať. Počkajte tu chvíľu, idem sa napiť. Môj dobrý svet. To znamená, že musím spraviť znový. Musíme líbnuť. Ja musím. Odstrániť svet a spraviť nový. Ináč budú už za chvíľu už budú, že dlhšie môžeme videa. Počkajte tu. Počkajte. Kričal mi kamoš cez okno. Nech idem von, ja sa povedal, že nie, nemôžem ísť s ním vonku. A on je taký, že drzá, ale to je jedno. No veď, že už tu robíme video, nemám čas teraz ísť preč. Nie tu ale veľká dedinka. Takže už som natočil video, hardcore. Opili. Napríklad, a čo? Sorry, že sa mi to seká, ale akože nemôžem nič ja spraviť s tým. Proste ja to hrám na mobile. Som spokojný, že mám aspoň Minecraft. Takže pozrite si môjho kamoša, volal sa, že Zik. Je veľmi dobrý youtuber, ináč ja ho pozerávam. Teraz som videl jeho Minecraft videjko, kde skočil z veľké výšky a nedával tam na jedného posraného zombíka. Niečo to by som aj ja spravil. Tak by som mi nedal, že... A mňa zabila stena, kamo, chápeš? Jak ma zabila stena? Ste to videli?
Ak áno, tak mi povedzte, a keď nie, tak mi nepovedzte. Mám spraviť aj video z PUBG? Mám spraviť videjko z PUBG? He. Napíšme do komentu, že či mám spraviť video z PUBG. Videjko z PUBG, alebo... neviem. Maximálne video z PUBG, alebo Clash of Clans. Napíšte mi do komentu, čo vám natočí dedina. Ja už som taká veľká. Čo to je za hudbu, toto? Chceme pichnúť. Bože. Čistka. Buchty. Kamo. Idem čmáznuť zemiaky. Hm, 15 uhlí za jeden, ne. Ja mám sopel, som chorý, zase chorúčky som na hlavu. Vieš o tom? Jak málo dá ten zemiačík. To musí trvať 3 hodiny, dokiaľ ty sa nažeš jedného zemiaku, akože hej. Vážne, kámo. Jedného zemiaku sa treba najesť 3 hodín. Ironák. Ironistuj stas. Ďakujem za potáto. Vykradol a už som si zahryzol do jazyk. Oh my god, čo je toto za rodinný dom? Oni ty gáďo. Také A vieš to, že tu môžeš padnúť z balkóna? Mám 10 batérie, nebetária. Batéria. Tu je člau. Minulá večka. Ideme skočiť dole? Lebo ja viem práve ako do vody. No, minule som padol akože, ale už konečne mi ide, takže môžem vypadať do vody. Do vody, áno, môžem vypadať pekne do vody. Ja tak neviem plávať, teda. Prečo mi tak rýchlo uteká zrať?
Čo robíš s tou rukou, ty debil? Mňam, mňam! Krovo. No už tak ja si spravím crafting table a tejto veci náhradné je nenáhradné. Čo to ide tak pomaly? To. Prečo som spravil 2 crafting? Jeden krobáčik. Jedno. Počkaj. Si môžem spraviť helmu. A môžem ísť späť do tej villagey a tam bol ten village, ktorý za 4 jedno uhličitá emerald. Nie, za 15 uhličitá emerald, to je nič. Týchto Pozerajte, ale koľko mi prída chleba. Chleba úplne jak ric. Chleba OP, nie OP. Irony. Musím si spraviť tento... Musím si spraviť kamenný kompút na to, aby som mohol vykopať tie na autoškolu. Irony. Prečo vypadám debil vlastne? Joj, ja by som si grgol. Bratislava. Dneska bratislavský deň. Včera bola super búrka. Viete o tom, že včera bola super búrka. Včera bola super búrka, nebúrka. Viete o tom? Viete? Neviete o tom? Neviete o tom? To je škoda, že neviete o tom. Viete potom? Nakoniec neviete. Skoro som, kebyže by som skočil, že neskôrší, alebo neviem čo. Tak som. Ja chcem tie aeroníky. Toto I want to sleep. Prvé videjko diel číslo 1. Teda číslo 3 kvôli tomu, lebo toto je prvé videjko s mojím hlasom Minecraftu. Čo to nejde? Kam hore? I shall never jump again. Týbek si tu prdol. 14 minút. Musím si vybaviť toho za chvíľku kvôli tomu, lebo nemôžem prekročiť viacej ako 15-10 minút, takže musím sa to vypať tejto videjku. Pekná kevka. Ja som s mojím kamošom našiel gigantickú kevku, kde som hneď keď som vešiel, hneď som aj spadol a vybuchol ma tam mal creeper. Dneska som hral so Zikom a Zik je veľmi dobrý. Brookhaven má všetky gempasy. Čo sa mi to celé skrúcuje už?
Asi natočím moné. Asi bude druhýkrát. Nie, druhýkrát bude